Kids. S Danym. Čo sa dnes budeme učiť? Dnes sa budeme učiť o ovoci. Jej, to znie zábavne. Danny, pomôžeš nám vybrať ovocie z tohto košíka? Jasné, rád pomôžem. Vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Je to banán. Banány sú žlté a majú sladkú chuť. Pôvodne pochádzajú z juhovýchodnej Ázie. Banán. Vyzerá tak chutne. A vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Je to hrozno. Hrozno môže byť zelené, červené alebo fialové. Rastie v strapcoch a často sa používa na výrobu džúsu. Hrozno. Vyzerá veľmi chutne. Vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Sú to čerešne. Čerešne sú malé, okrúhle a červené. Sú sladké a niekedy trochu kyslé. Pôvodne pochádzajú z Európy a Ázie. Čerešne. Čerešne milujem. A vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Sú to čučoriedky. Čučoriedky sú malé a modré. Sú plné vitamínov a veľmi zdravé. Pochádzajú zo Severnej Ameriky. Čučoriedky. Vyzerajú lahodne. Vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Je to melón. Melóny sú veľké, zelené z vonkajšej strany a červené s čiernymi semienkami vo vnútri. Sú veľmi šťavnaté a osviežujúce. Ideálne na horúce dni. Melón. Melóny sú tak veľké. A vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Je to jahoda. Jahody sú jasne červené, s malými semienkami na povrchu. Sú sladké a často sa používajú v dezertoch. Pôvodne pochádzajú z Európy. Jahoda! Jahody mám najradšej. A vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Je to pomaranč. Pomaranče sú okrúhle a oranžové. Sú plné vitamínu C a veľmi šťavnaté. Pochádzajú z Číny. Pomaranč. Pomarančový džús milujem. A vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Je to jablko. Jablká môžu byť červené, zelené alebo žlté. Sú chrumkavé a sladké. Pôvodne pochádzajú zo Strednej Ázie. Jablko. Milujem jablká. Sú tak sladké. A vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Je to ananás. Ananásy majú pichlavú, tvrdú kôru a sladkú žltú dužinu vo vnútri. Pochádzajú z Južnej Ameriky. Ananás. Vyzerá tak zaujímavo. A vieš, ako sa volá toto ovocie? Áno, máš pravdu. Je to dračie ovocie. Dračie ovocie má jasne rúžovú šupku so zelenými šupinami a bielu alebo červenú dužinu s malými čiernymi semienkami. Pochádza zo Strednej Ameriky. Dračie ovocie. Vyzerá ako z nejakej rozprávky. Ďakujeme, Danny, že si nám pomohol s ovocím. Ovocie je tak chutné a zdravé. Bola to zábava. Ďakujeme. Nemáte za čo. Išlo vám to výborne. Lupa Kids.